Obec Kátov získala v roku 2010 dotáciu z Fondu mikroprojektov v rámci programu cezhraničnej spolupráce Slovenská republika – Česká republika na realizáciu projektu Záhorácko-Slovácky Betlehem. Projekt sa uskutočnil v spolupráci so Strednou školou lesníckou a rybárskou v Bzenci a trval 3 mesiace. Počas praktických vyučovacích hodín sa na výrobe Betlehému pod dohľadom umeleckého rezbára Andreja Iršu z Kátova a tiež pedagógov školy podieľali študenti 3. a 4. ročníka. Projekt mal teda predovšetkým výukový charakter a bol nositeľom viacerých výnimočných postupov a výstupu. Betlehem bol zhotovený z 24 druhov dreva, osvetlený, ozvučený, pohyblivý, vybavený elektronickým riadením cez dotykový panel či diaľkové ovládanie. Koncept využívajúci spojenie remesla, umenia, deja z roku 0 a technológie roku 2010 v originálnom mechanicko-elektronickom diele sa stal unikátnym a reprezentatívnym počinom obce Kátov. Betlehem je vybavený zosilňovačom a reproduktormi, kapacitným priemyselným dotykovým displejom, LED-diódovým osvetlením, motorom a prevodmi. Funkcie riadi programovateľný logický automat podľa užívateľského nastavenia, podľa príkazov cez displej alebo prostredníctvom diaľkového ovládania. Pohyb figúr je zabezpečený remeňovými prevodmi z asynchrónneho motora. Betlehem bude reprezentovať obec Kátov a jej projektového partnera Strednú školu lesnícku a rybársku v Bzenci na vybraných podujatiach doma i v zahraničí. Autorský výtvarný návrh a technické riešenie navrhol a zrealizoval Andrej Irša, ktorý bol zároveň lektorom vo výukovej časti projektu.